Chcel by som ešte raz vysloviť hlbokú sústrasť všetkým pozostalým, pretože ide o obrovskú tragédiu. Chcel by som súčasne vysloviť obrovské uznanie práci záchranárov, ale aj ďalších, ktorí organizovali ako zamestnanci tejto súkromnej akciovej spoločnosti včera záchranné práce. Vláda Slovenskej republiky sa rozhodla vyhlásiť štátny smútok na 12. augusta 2009, teda na stredu, na zajtrajší deň, a to počnúc 8 hodinou ráno do 20. hodiny večer na vykonanie pietnej spomienky na osoby, ktoré tragicky zahynuli pri výbuchu vo východnej šachte Baňa Handlová v hornonitrianskych baniach Prievidza 10. augusta 2009 a ktorých smrť otriasla celou spoločnosťou. Vláda Slovenskej republiky včera prejavila súčinnosť predovšetkým tým, že sme pripravili prepravné letecké kapacity. Rovnako sme prejavili súčinnosť zriadením osobitného intervenčného tímu a prejavili sme súčinnosť aj tým, že na miesto tragédie bol dovezený špeciálny materiál, špeciálna technika na vyhľadávanie živej sily, ale predovšetkým technika, kamerový systém, ktorý umožňuje vstupovať do zavalených priestorov a zisťovať, čo v týchto priestoroch je. Úlohou vlády je však zabezpečiť, aby sa aj uskutočnilo nezávislé objektívne vyšetrenie tejto obrovskej tragédie. Aj preto som už včera požiadal predstaviteľa Banského úradu, aby do tímu, ktorý bude vyšetrovať za obvodný úrad Prievidza, obvodný Banský úrad Prievidza, zaradil aj ľudí z iných obvodných banských úradov kvôli objektivite, pretože predsa len je tam miestna znalosť ľudí a to by nesvedčilo o objektivite. Je veľmi dôležité zistiť, o čo išlo. Či išlo o vis major, alebo išlo o možno porušenie nejakých predpisov. Jednoducho, čo bolo príčinou takéto tragédie pri odstraňovaní požiaru, tak ako sme to urobili aj v prípade iných tragických udalostí, ktoré sa stali pri výkone práce. Aj v tomto prípade som požiadal ministra hospodárstva, a je to aj v uznesení, ktoré sme schválili, aby predložil na rokovanie vlády Slovenskej republiky návrh na odškodnenie pozostalých. Rovnako ministerka práce, rodiny a sociálnych vecí začala priamo na mieste organizovať prvé kontakty s rodinami a v rámci možností, ktoré má ministerstvo, sa robia aj prvé návrhy na finančnú pomoc.